Poďte mu, ide šlapákom. Tak šlapákom ide a kokot sedliak pojebaný. Choď ma piči, ty gaďo! Ty sedliak pojebaný! Ty gaďo vyjebaný, ty! To prilož! Ty! Budí, na čo máš karty? Rozhodca, taký rozhodca na baterky, aj s postrannými. Sedliak vyjebaný, vážnej. Potrapkajú ťa po pleci cez prestávku. Péru, videl som, kamarát. Ale na to! Máte trojku, to čo ešte chceš? Chceš, aby sme ťa zbili, nezbijeme ťa, pokiaľ je zápas, neboj nič. Zasrán jeden pojebaný. Bez rozumu si, Fian. Musí ťa ešte raz otec urobiť. Netrafil. Daj si tu správy, sa ukončí. Všetci podávkou si tu dilinu ubia. Do jedného. Nem a kezdet ma. Nem szerülnek, nem melegít senki. Az ott akkor. Letesztőm. Má, aj zátku má. Aj daj zaplatenú. Kristina Koka! Máš aj kuťa nevisí. Nevidno. Tam je malý. Čo? Daj pauzu.